Pokračujeme ďalej v kabíne Tatry 148, takže tentokrát som si prepravil pre vás výroba alebo lepenie blatníku, ako tu už niekto niekoľkokrát avizoval, že ste to chceli vidieť, takže som to pripravil pre vás, takže pozeráme jednu stranu som si spravil, hej, a druhú som si nechal pre vás, že ako sa to robí, takže vidíte sami, je to výrobok, ktorý ste už videli, ako sme postupne postupovali s touto kabinou, hej, takže takto, takže začíname robiť blatník, hej, na Tatre 148, takže pripravíme si veci, vystrihneme, ja som si takto podpíšľal, takže toto je vnútorná vecička, ktorá ide z tejto strany, pekne si to vystrihneme, chlopničky, pohohýname, hej, takto ako má byť, viete dobre, že ohýna sa, príklad keď chcete, aby keď sa to ohýna od seba, tak sa to rihuje z tejto strany a keď sa to ohýna k sebe, hej, že je to takto, tak sa to rihuje z tejto strany, aspoň keby niekto nevedel, hej. Takže máme jednu časť, ktorá ide vnútra, hej. Potom si pripravíme túto častičku, ktorá ide potom nakoniec, sa to tu dáva na tento oblúk, tento roh, hej, to je toto, ktorú som si nevystrihol na schvál, hej. No a potom si pripravíme chlopničky, hej, ktoré budeme lepiť túto, takže jedna, druhá chlopnička, takže takto. No, ešte predtým si zaretušujeme tieto hrany, hej, už vám to neukazujeme, to je samozrejmá vec, hej, všade tieto hrany sú zaretušované. Takže ja napríklad svetla nerobím z folie, nechám ich to takto, potom nalepujem akože imitáciu svetla, ale kto by chcel, tak ja doporučujem si svetlo vystrihnúť až teraz, hej, lebo keď to niekto vystrihne ešte predtým, tak potom sa to ťažko ohýna a môže vzniknúť nejakej deformácii. Takže začíname. No. Takže sme si prilepili chlopničky. Táto tu chlopnička dlhšia sa lepí tu na toto, takže ideme na to. Hej. Naniesieme si trošku lepidla. Tuto velice jemne, hej. Takto. Dobre. No, opatrne. Lepíme takto. Môžete vidieť. Takto. Bude nám to slúžiť k ohnutiu, vytvarovaniu blatníka a potom nám to bude slúžiť samozrejme na lepeniu tohto roha, takže takto. Lebo bez toho je to úplne akože zlé, alebo by som povedal, že skoro ani nemožné. Hej. Dá sa to aj na tupo, ale takto je strašne veľa roboty s tým. Takto, hej. No a takto si necháme v rovine, hej, dobre. No. Nalepíme si dlhú chlopničku, hej, ktorá ide zase takto, hej. Môžete vidieť, takto ide, hej. Trošku si ju natvarujeme, hej, takto do takého oblúčika, hej, zhruba, hej, takto. Zase si naniesieme trošku lepidielka. Takže takto tu. Pekne na krajičky. Niekto spomínal, že ešte by ste chceli vidieť tvárovanie prednej kapoty na tú Tatru, tak pripravujem aj to časom. Bude snať v blízkej budúcnosti to bude. Ja si robím nejaké iné veci a to si potom necháme na trošku neskôr, ale spravím to. Boli tu ozveny na to, že aby som robil tutoriály zaspievania a výroba kabíny Tatry 815, tak bude aj to, jasné, že to bude, ale nemôžem mať toľko pozapočínaných aut, prakticky ani neviem teraz presne, či Tatru
815 tuto vôbec niekde mám, tak, ale chystám sa možno, že neviem, mal som pripravenú nejakú Tatru, po tejto Tatre som mal pripravenú nejakú Tatru 813, no neviem, možno to zmením a budem robiť Tatru 815, takže takto, ale určite 815 Tatra bude, no, určite bude, takže takto. No, takže sme si tu poprilepovali chlopničky, hej, to musí pekne zaschnúť nám, hej, takto, vidíte sami, že tuto sú všade chlopničky, hej. No, a teraz začneme tvarovať tento blatník. Takže kto by nevedel, tak približne sa to tvaruje takto, že tento vnútorný blatník ide tak, hej. Takže takýto oblúk tuto by sme potrebovali. Takže takto tu, tesne nad svetlom sa začína ohýbať. Takže takto si môžeme, hej. Tak si dáme, hej, no a začíname. Takto pomaličky, hej, približne, pomaly, takto, hej. Tak vám to samo sa potom ukáže, že ako to má správne byť, hej, ohnuté. Hej, približne si môžeme takto priložiť, hej, či to ideme správnym smerom. Vidíte, že asi je to zhruba dobre, hej, tak zrejme, no, potom sa to ešte dotvaruje, takto, hej. No, dobre. Ja by som vám ešte ukázal najprv takto, že ešte pred tou kabinou môžete mať spravený narazník, ktorý je takto, túto spravený, môžete, ja to už mám pripravené. A zase táto strana, čo je z tejto strany, sa tvaruje zase tu a tento oblúčik sa robí podľa tohto tu narazníka. Takže prakticky toto ide takto, hej, aby keby niekto nevedel. Takže tento oblúčik sa robí približne pomocou tohto ako nárazníka a aby bol takýto oblúk na tejto strane. Takže približne si môžeme zobrať nejakú guľatinu zase a pomocou zhruba nejak takto, hej. Nejak takto si to budeme zase ohýnať. Takže takto. Ak by sme tu povedali, že takto zhruba. No ešte viacej trošička, hej. Takže sme si to trošku natvarovali, aby nám to zhruba takto, to potom sa to ešte upraví, hej. No, takže takto, hej. Takto, no a toto si prilepíme k tomu, tejto chlopničke, čo je tu po dĺžke, hej. Je to fakt vytlačka. No ešte si trošku nahýname takto viacej. Hej, ešte aj túto stranu. Takto. No a vidíte sami, že sa nám to nejak darí už. Týmto aj to, že sa to lepí takto. Ešte si môžeme tento konček, hej, no, trošku viacej takto natvarovať, aby to bolo iba čisto konček. Ohol sa, takto. Tak sa lepšie lepilo. No a teraz si nanesieme lepidla. Vidíte sami, ako to vyzerá, hej. A teraz si nanesieme lepidla na túto časť vnútornú. Tuto, hej. Takto. No. Sme to mali a pomaly sa snažíme túto časť prilepiť k tejto časti, takže takto ideme na to pomaličky, hej. Takto, no. A pritlačíme pomocou palca alebo nejakej pinzety. To chce to trošku dlhšie presychanie, hej. To je jasné.
takto otočiť a teraz z tejto strany, hej, takto si môžeme pritlačať tu. Viete sami, že sú to dlhšie presýchanie, je to pravda. To je ťažko takto ukazovať, no ale tak no, začína tvarovať nejak tento blatníček. Môžeme si to ešte takto stočiť pomocou. To pritlačame. Máte na to čas. Ja sa snažím nezdržiavať. No, takto. No, dobre. Tak by sme to mali, hej, takto, zhruba. No, to môžete vidieť. Tak je to tak, hej, a aby to zhruba pasovalo potom. Nie, takto to ide, hej. No tak ono sa to potom ešte dotvaruje, takže počujte sa mi, ja tento narazník už mám spravený. Ešte som si spravil predtým. No. Takže takto. No. A teraz si nalepíme tento vnútorný blatníček. No, takže si nanesieme lepidla. Takto. Tak môžeme si po častiach, alebo ja si to nanášam aj tu, aj hore, ja to lepím naraz, takže vy si môžete prilepiť najprv vrch, zaschne vám to, potom si môžete prilepiť ďalej postupne predok, lenže ja mám toľko času teraz, neviem, som to, tak ja si to lepím naraz, takže takto, no. A si začneme lepiť, takže takto zhruba. No, ukáže, ako to má ísť. Samo sa to ukazuje, takže. Pomaly. Takto. Takto. Takto lepíme to po túto bielu čiarku, lebo to tu pôjde narazník, takto, hej, tak aby táto časť blatníka bola iba zarovno s touto oranžovou plochou, nie zarovno s touto bielou, takže asi takto je. No. To veľa času a hlavne, aby nám to všetko preschlo. Všade je to čas. My zase toľko nemáme, takže takto zhruba. No. Takže tuto ešte mám troška. Takto. Takto. No, takže mali by sme nalepený tento vnútornú stranu blatníka. Tu potom ide agregát, potom na toto tu, potom ide tá kapota, o ktorej sme sa bavili.
tuto ide potom tie filtre vzduchové a tak ďalej. No takže takto. No. Z tejto strany popritlačame. Dobre. No. Tak mali by sme to zlepené, hej. No. Takže mali by sme zatiaľ blatníky postlačané, pohynané, hej. Ešte si takto tu tento kus trošku boli tie oblúky také zhruba ako majú byť. No, takže vidíte sami, že máme to vytvarované, hej. No a teraz pokračujeme ďalej týmto rohom. Trošku si teraz tieto trojuholníčky popritlačame dnu, hej. Iba troška. Aby mi neboli takéto rovné, takto, hej. No. Ešte keď tu vzniknú nejaké nerovnosti, tak to môžeme potom vytvarovať takto si. Dobre, no. To potom pôjde takto. No. A teraz tento kúsok, hej, ako viete sami, treba dávať pozor na označenie 18FL. To je L, to je ľavá strana. To všetky tieto časti, ktoré idú tuto, ako keď si pozrite, že je to na ľavej strane, to je z pohľadu auta, hej, takže toto, čo je na ľavej, keď to dáme si dopredu v smere jazdy, tak toto je ľavá strana, toto je pravá strana. Nie je takto, že toto je pravá strana, toto je ľavá, ale takto vždy idú, hej, že toto je ľavá, toto je pravá. Takže aby sme si my s tými kúskami papierikov, aby sme sa nepomýlili, aby všetko sme dovali na ľavú stranu. Takže aj tento kúsok ide tuto na ľavú stranu, nie tuto na pravú stranu, lebo tu nám by to potom nepasovalo, hej. Takže takto, no. Toto ešte trošku dotvarujem, lebo som to mal predtým ešte lepené. Hej. Takže takto. No. No to je OK. Dobre. No. Takže takto, no. Takže začíname strihať si tento kúsoček, hej. Doporučujem strihať tak, aby sme túto stranu strihli potom nakoniec, hej. Takže vystrihneme si podľa týchto oranžových plošiek. Takto si vystrihneme. Tak. Takto som to názorne ukázal, aby bolo vidno. Ja si to treba vystrihovať takýmto spôsobom, hej. No, automaticky všetko už takto ako je, hej. No, takto, hej. Takto. No. Samozrejme, môžeme ešte takto. No. Si to zaretušujeme takisto. Hej. To bolo. Tie hrany hlavne, hej. No. A nakoniec si strihneme túto stranu. Tiež retušujeme. Dobre. Tam asi papieriky. No. Takže začíname tvarovať aj tento kúsok, aby bol vytvarovaný pomocou takto, aby bol taký oblúk, ako je tuto, hej. Takže dáme nejakú guľatinku zase. Takto si to naohneme, natvarujeme, hej. Toto ešte trošku
oblúčik. Dobre, no, takže teraz si to chytíme nejak do pinzety, hej. Ešte aj toto si môžeme trošku potom už takto predpripraviť, hej, trošku zaobliť to, hej, takto ide to potom. Nám to ide, prakticky, hej. No, takže chytíme si to do pinzety, takto nie, a priložíme si to tuto, či nám pasuje tá dĺžka, hej, to. Asi trošku si to podľa potreby môžete, hej, asi tak trošku skrátiť, trošku odstrihnúť z toho, keď vám to nejak tak trošička iba, hej. Mne to asi tak po milimetra nepasovalo, takže bolo to trošku dlhšie, hej, takto. No, a teraz tak. Teraz si nanesieme lepidielka na túto časť, ale iba na tento koniec, asi tak, aby sa prilepilo na tieto chlopničky, tak asi milimeter lepidielka, na koniec iba, hej, milimeter, 2 mm, takto, no, takto. Pomocou pinzety si to nanesieme a prilepíme túto časť, iba zadnú časť si prilepíme, takto tu, aby nám to sedelo sami. Takto, pridržíme toto. No. Toto. Zdĺhavé. Pridržíme, aby nám to zaschlo. Ktoré vyžaduje to fakt trošku viac času. Takto. Tak. No, takže máme túto zadnú časť prilepenú. No a teraz pomaličky môžeme si vyhnúť tieto prostredné dva dielíky trošku nahor. Hej. Začíname lepiť tento spodný a vrchný dielik. No, takže takto, no. Snažíme sa ho lepiť takto. Trošku, keď nám to prečnieva, tak si to môžeme kľudne postrihnúť, tento konček, hej. Lebo je to robené na takto, hej. No, vidíte sami, že to začína tvarovať. Takto. Zase tento vrchný dielik. Takto, aby bolo rovne. Tento vrchný dielik. Tento prvý dielik, z tejto strany prvý dielik, z tejto strany prvý dielik sa prilepí. Vidíte sami, že takto je, aby to bolo. Vidno, možno je dobre vidno. Sa páči. No a nakoniec idú tieto dva dieliky, oblúčik, takže nakoniec idú tieto dva si
Si naniesieme lepidielka na tieto dva. Hej. Takto, aby bolo aj na kante, aj hlavne na kantiku. Takto. To máte prilepiť. No. Takže začíname tvarovať takto. Sami takto ide jednu časť. A nakoniec tu vrchný dielik. Takto. Ako som vravel, keď je to trochu dlhšie, hej, trošku to môžeme ostrihnúť, ale len troška, keď, hej, ono, si to môžete trošku aj pomočiť, hej, niekedy, ale ja si myslím, že úplne vlhčenie s lepidlom to stačí, ako to robím ja, hej, no takto, hej, môžete si takto z tejto strany pridržať, zobrať nejaké pero alebo nejaký taký oblúčik, ako vidíte tu, válček, ako tyčka, ktorá je nakoniec taký oblúk, pero nejaké, a si tlačiť z tejto strany, hej, a začneme pomalu tvarovať tento roh. No, takže nám to asi takto vyzerá. Hej, a pomaličky začíname, zoberieme si pinzetu, alebo také niečo a začíname, je to trochu vlhké, hej, no začíname to pomaly naťahovať a sami budete vidieť, že ako sa vám to už tu tak akože tvaruje tento roh. No, chce to trošku, aby to postálo, aby to trošku preschlo, hej. Potom sa to všetko zrovná, nebudú tu nejaké lemy, pomaličky, je to trošku tu takto prečnievanom, tak si môžeme trošku aj odstrihnúť ešte, hej. No, takto, hej, a vidíme, keď tam nejaké nerovnosti vznikajú, tak to tlačíme tamto, kde to má byť, takto pomaličky si to tvarujeme, tento lúčik, tak, pomaly takto, no. Troška počkáme, aby nám to troška popresychalo. Túto strana je spravená. Tu sme nedali trošku lepidla, ešte sa to trošku odlepilo. Takto. Dobre. No. Takže ako som vravel, ešte aj takto si pritlačíme s prstom a keď máme takúto vec, aj oblú, tak aj z tejto strany si pomaly zatlačujeme, hej. A pomaličky. Takto. No. No. Tak sme skoro u konca, potom si to ešte každý popripravuje, popritlača, ako sa to dá, hej. Časom to musí preschnúť a tie nerovnosti, čo sú, tak sa musia vyhľadiť, ponaťahovať, hej, ako to má byť. Hej. Takto. No, tieto nerovnosti, čo sú, tak sa hľadia, vyhľadzujú. No a môžete pomaličky všimať, že vzniká nám jeden blatník, druhý blatník, hej. Prakticky nám vzniká táto kabina, hej. Ja tu mám spravený aj tento nárazník, ktorý som ani neukazoval ešte, lebo ja som to spravil, hej, tak ktorý ide tuto, hej, takto potom ide. Môžete všimnúť takto, aby som povedal, hej, to ako vidíte sami, takto ide. No a nakoniec pôjde ešte predtým, keď pôjde kapota, ešte predtým si musíme nalepiť tento dielik. A tento dielik nám dáva fakt veľký vzhľad kabiny, takže tento dielik musí byť fakt presne prilepený na tejto kabine, lebo tak dáva vzhľad kabine Tatra 148. Ako tento dielik, ktorý je táto kapota, potom aj fakt je to potom celé auto vyzerá. Bude to zlé, alebo
alebo dobe, takže vzhľad dáva, táto časť dáva najväčší vzhľad na tento Tatre. Takže ako môžete vidieť, už sme skoro u konca, hej, takto to potom pôjde. Neskôr si ukážeme aj tú kapotu, hej, ako sa robí, keď som vám to sľúbil. No, ja si to potom ešte dopritláčam, dorovnám, hej, lebo to fakt chce zaschnúť, to sa nedá takto ešte zhruba, hej, no. To každý podľa svojho už potom uvaženia. No, vidíte sami, že sa mu to začína fakt. No. Takto. No, takže potom si to ešte zrovna každý vytvaruje popríklad, ale fakt to vyžaduje trošku preschnutie, takže takto tento rožok by sme mali spravený. No, takže finálny výrobok blatníkov je túto, ako si môžete všimnúť, je to zrobené, hej, potom ešte, ako som vravel, jak to trošku presne, o 15-20 minút si to ešte každý popripláča, poprilepuje, hej, takže takto by sme to mali. No, takže sme už u konca, takže nech sa páči, sú to blatníky Tatry 148, takže majte sa pekne pri ďalšom tutoriáli, čaute.